Ahojte všetci! Tento mesiac bol pre kozmonautiku plný úžasných momentov. Poďme sa spolu pozrieť na to, čo všetko sa dialo. Od letov Starship až po prelomové objavy Jamesa Webba. Pripravte sa na poriadnu dávku vesmírnych noviniek. Starship IFT-5. IFT-5 bol ďalší krok SpaceX smerom k orbitálnemu letu Starship. Raketa zlietla z základne Boca Chica s použitím pustru Super Heavy 12 a druhého stupňa Starship 30. Let zahrania vzlet. Všetkých 33 motorov Raptor na Super Heavy fungovalo správne, čo umožnilo hladký štart. Separácia stupňov. Po prvýkrát prebehlo hot staging, kde motory druhého stupňa začali horieť ešte pred tým, ako sa oddelili od Starship. Pristátie Super Heavy. Booster 12 sa úspešne vrátil na štartovaciu rampu a pristál na Mechazile. Starship 30 sa dostala do suborbitálneho letu, no tentokrát sa zamerala na testovanie aerodynamiky pri návrate a zber dát. Starship IFT-6. Tento let priniesol ďalšie vylepšenie, ako napríklad pri hot stagingu. Pokračovalo sa v testoch tejto novej technológie, ktorá zvyšuje efektivitu nosnosti rakiet. Booster Super Heavy 13 už bohužiaľ nepristál na Mechazile, ale aj takto SpaceX tento let považuje za veľmi úspešný. Starship 31 sa zamerala na testovanie tepelného štítu a jeho výkon počas návratu cez hustejšie vrstvy atmosféry. Obe lety priniesli obrovské množstvo dát, ktoré sa použijú pri budúcich orbitálnych letoch. Ďalej ideme na Europa Clipper, začiatok misie na ľadový mesiac. NASA úspešne vypustila Europa Clipper na rakete Atlas 5. Misia sa zameriava na skúmanie podpovrchových oceánov mesiaca Európa. Aké má ciele? Detekcia vody, analýza ľadovej kôry a hľadanie chemických zložiek pre život. Aké použila technológie? Radar na prenikanie ľadom a infračervený spektrometer na mapovanie povrchu. Europa Clipper pôjde k Jupiteru ešte niekoľko rokov, no už teraz je to krok k pochopeniu, či môžu mimozemské oceány hostiť život. Ďalej ideme na pokroky v misii Artemis 2. NASA pokračovala v prípravách na Artemis 2, ktorý bol známy na rok 2025, ale prednedávnom tento dátum posunuli na rok 2026. No tento mesiac testovali tieto veci. Testovali systémy podpory života na palube Orion a komunikačné testy. Tam preverovali spojenie na veľkú vzdialenosť a stabilitu dátových prenosov. Záchranné postupy, stimulácia evakuácie posadky v prípade núdze počas štartu. Tieto testy sú spojené pre nebezpečný návrat ľudstva na povrch mesiaca. Vesmírny ďalekohľad James Webb má nové objavy. Teleskop James Webb tento mesiac identifikoval galaxiu JWST 1429, ktorá vznikla len 300 miliónov rokov po veľkom tresku. Okrem toho objavil molekulárny kyslík na exoplanéte vzdialenej 700 svetelných rokov. Zachytil tiež proces formovania novej hviezdy vo vzdialenosti 2000 svetelných rokov. Tieto objavy sú vážne skvelé a posúvajú nás na úplne inakšiu úroveň. SpaceX Starlink. SpaceX vypustil ďalších 60 Starlinkov, čím sa celkový počet na orbite zvýšil na viac ako 5000. Nové satelity obsahujú vylepšené lasery pre komunikáciu medzi satelitmi, efektívnejšie solárne panely, ktoré zlepšujú výkon v tienistých oblastiach obežnej dráhy. Starlink teraz pokrýva aj najodľahlejšie oblasti Zeme. Testy jontových motorov v NASA. NASA dokončila úspešný test nového typu jontových motorov, ktorý je 10-krát účinnejší než tradičné chemické pohony. Používa xenon ako palivo, čo znamená, že sú nižšie náklady na misiu. Tieto motory budú nasadené v budúcich misiách na Mars a ešte ďalej. November 2024 bol skutočne nabitý udalosťami. Od prelomových testov Starship až po nové objavy Jamesa Webba. Tento mesiac nám ukázal, aký úžasný vesmír máme nad hlavou. Ak vás zaujalo niečo konkrétne, dajte vedieť do komentárov.
Ďakujem za sledovanie a teším sa na vás pri ďalšom videu.